to nezvládnu. Kdo? Stázenko! No a ideme sa naraňajkovať. 10:24 Blanka vybavila neskutočné raňajky. Zrnko a ideme do... Krémy. Do Krémy. Sa pozrieť do obchodíku so ženským oblečením a doplnkami pre deti, pre ženy. A Anet, pozrite, aký má sidequest. Môže to byť taký prďolo? On tady hrozně podle mě čůrat, víš? Prďolko. To je ono. Dobrý deň. Čekale. Chceš s ním? Jo, určitě. Ne, Rašo, na to nezvládnu. Kdo menší, ten to. Kdo menší, ten musí toto. Tak hoď to pod toto auto, čo to čistí. Tak toto je čo nenormálne, aké je horko, toto je ale... Chci si říct, že jsi v Miami. Ale nevážne, To je nevážne, Miami. to tak vážne teraz je cítiť, aké by som bol niekde úplne, že pri mori, horko, v Dubaji, ty kokos, ja neviem, 50 stupňov. Ľudia, máme nové auto, BYD XCX Refresher, normálne, že refresheracké auto. Mega. Kokos, tak toto vyzerá super. Už rovno sa to takto posúva. Toto je úplná novinka. BYD sa s tým fakt, že neserú.